Hello guys, máme tu ďalší host tému, tentokrát tieto veci sú totálne Za 0 s týmto kódom, tak môžete spraviť aj vy. Takže choďte do toho a idem vám poukazovať, čo som si vybrala. Takže ako prvé tu mám takýto pohár aj so slamkou, ktorý je strašne cute. Inak áno, mám totálne divoký make-up na sebe. 6 pohárov mi týchto prišlo. Úplne brutálne sú. Takúto misku, ktorú ešte neviem presne na čo využijem, ale mám ich dvakrát. Túto misku mám tiež dvakrát aj s touto lyžičkou, je to podľa mňa akože trošku gíč, ale mne sa to proste ľúbi, ja som taká. Som si objednala takéto dózy, ktoré ešte tiež neviem presne čo využijem, ale podľa mňa na lieky skôr, lebo ja mám strašne veľa liekov, to je už akože ja som taký dôchodca. A inak, ja som už sa rozprávala s mojim frajerom, ale ja sa ospravedlňujem, ale keď my budeme spolu bývať, tak to bude vyzerať takto. Bohužiaľ, má to, čo má. Objednala som si ešte aj takýto stojan na štece, strašne cute. Jakoby tento stojan na zákusky mám dokonca 2. Objednala som si kvetinkovú ružovú zástieru do kuchyne. Akože keď varím, aj čo ja veľmi nevarím, ale tak prečo nie. Troje takéto uteráky, ktoré sú strašne zlaté. Jeden je dokonca maličký a je strašne taký dobrý materiál na to, že akože to je dobré. No a ešte čo by som vám ukázala, ešte tu mám pár vecí. Objednala som si takúto huňatú tašku, mne sa strašne ľúbila. A budem ju mať asi, že na tréningy. Akože teraz idem do kina, keby tam zavítam s takouto taškou, to už by asi bolo moc. To už asi nie. No, ešte takéto veľké veci, že koberčeky do kúpeľne, akože bombové, zase ružová. Sa blížime ku koncu, hej. Troje takéto tácky, srdiečkové. Ďalej. Tieto slámky, mašličkové. Áno, mašlička, všade je mašlička. A posledná vec. Takúto veľkú tácku, ružovú. A that's it. To je môj haul. Takže dúfam, že sa vám páčil. Nezabudnite využiť kód. Majte sa krásne a pa pa.